Prvý zápas v novom roku doma proti Spišskej. Veľmi dramaticky v koncovke, ale snad stojí za povšimnutie znovu tá situácia, kedy sme v druhom polčase sa ujali 17-bodového snad vedenia. Každý by si myslel, že dohráme zápas v kľude. Namiesto toho sme v priebehu pár minút pomaly náskok stratili a de facto sme boli v ohrození prehry, pretože posledná akcia Akera pred predĺžením mohla jasne skončiť v koši. Predĺženie sme si udolovali, dá sa povedať, takou väčšou snahou o tom víťazstve, ale snáď teší len to víťazstvo, pretože ten výkon v niektorých fázach bol taký kolísavý, snáď už, jak to hovorím, viackrát v priebehu tejto sezóny.